mesto podpísalo mňou podpísalo stanovisko nejakému návrhu, ktorý bol predložený na základe informácie, ktoré som dostal od pani inžinierky Bachtíkovej, sme to podpísali. Záväzné stanovisko mesta Liptovský Mikuláš po posúdení vašej žiadosti súhlasí, teda pánovi Fogášovi, súhlasí s projektovou dokumentáciou letecko-prevádzkové a stavebno-technické posúdenie heliportu Liptovský Trnovec. To podpísalo mňou podpísalo stanovisko nejakému návrhu, ktorý bol predložený na základe informácie, ktoré som dostal od pani inžinierky Bachtíkovej, sme to podpísali. Je to stanovisko z 8.2.2011, ktorý podpísal primátor mesta dr. Alexander Slavkovský. Primátor mesta je jediným zodpovedným za mesto, či sa to niekomu páči alebo nepáči. Zodpovednosť je na primátorovi tohto mesta. Pán primátor sa chce vyzuť zo svojej vlastnej osobnej zodpovednosti a to jednoducho nejde. Zodpovednosť je na primátorovi tohto mesta. Pán primátor sa chce vyzuť zo svojej vlastnej osobnej zodpovednosti a to jednoducho nejde.